Stratené mesto tieňov. Bol to večer, na ktorý nikdy nezabudnem. Ako mladý archeológ som túžil po dobrodružstve a po možnosti presláviť sa významným objavom. Keď sme dostali tip na starobilú dedinu ukrytú hlboko v hustých lesoch Karpát, zdalo sa to ako perfektný projekt. Miestni obyvatelia hovorili o stratenom meste tieňov, ale nikto sa k nemu neodvážil priblížiť. Pre mňa to znelo ako obyčajný folklór. Spolu s 3 kolegami Máriou, historičkou s talentom na dešifrovanie starovekých jazykov, Tomášom, geológom so zvedavosťou bez hraníc, a Lenou, antropologičkou špecializujúcou sa na stratené civilizácie, sme sa rozhodli miesto preskúmať. Po dôkladnom štúdiu starých záznamov a máp sme naplánovali týždňovú expedíciu. Boli sme pripravení na fyzické výzvy, ale ani jeden z nás nečakal hrôzy, ktoré otestujú nielen naše telá, ale aj mysle. To, čo sa začalo ako jednoduchá výprava, sa rýchlo zmenilo na nočnú moru, ktorá sa zdala presahovať hranice reality. Naša cesta začala pokojne. Z dediny, kde sme si vytvorili základňu, sme sa vybrali do hustého lesa. Pôvé 2 dni boli pokojným dobrodružstvom. Prebrodili sme rieky, obdivovali nedotknutú prírodu a stromy také husté, že slnečné svetlo len sotva prenikalo na zem. Bol to pocit, ako by sme sa ocitli v inej ére, vo svete nedotknutom modernou civilizáciou. Rozhovory boli plné nadšenia o tom, čo nás čaká. Nikto z nás nemohol tušiť, aké bremeno nás čaká. Tretí deň sa objavili jemné znaky toho, že niečo nie je v poriadku. Na stromoch sme začali nachádzať zvláštne rytiny, symboly pripomínajúce runy alebo staroveké písma, ktoré sme nevedeli dešifrovať. Čím hlbšie sme postupovali, tým boli vzory zložitejšie a znepokojujúcejšie. Niektoré zobrazovali zdeformované tváre alebo pokrútené tvary, ktorých význam nám unikal, ale ich prítomnosť bola neodškriepiteľne desivá. Tomáš, ktorý bol najpoverčivejší z našej skupiny, začal prejavovať nepokoj. Mám pocit, že nás niekto sleduje, zamrmlal a ukázal na rytiny. Nervózne sme sa zasmiali a jeho obavy odbili, ale pocit, že sme sledovaní, bol ťažké ignorovať. Dokonca aj les sa zdalo, ako by stíchol. Zvyčajné šumenie lístia a spev vtákov ustali, nahradené tichom, ktoré pôsobilo až neprirodzene. Mária, vždy skeptická, sa snažila nájsť racionálne vysvetlenie nášho nepokoja. To je len izolácia. Tieto rytiny mohli vytvoriť starovekí cestovatelia alebo miestni, ktorí nikdy nezaznamenali svoj jazyk. Jej logické vysvetlenia však len málo zmiernili rastúce napätie. 4. deň nastal zlom. Začali sme počuť slabé šepoty. Spočiatku sme to pripisovali vetru šumiacemu v korunách stromov, ale hlasy boli príliš jasné, príliš úmyselné. Zdalo sa, že volajú naše mená, mäkko, ale naliehavo. Tomáš sa začal sťažovať na bolesti hlavy a tviedil, že medzi stromami vidí postavy. Lena, ktorá bola spočiatku najoptimistickejšia, sa stiahla do seba, jej obvyklé nadšenie zhaslo pod váhou atmosféry. Ten večer sme si postavili tábor blízko malého potoka. Lena si všimla niečo zvláštne, rytiny na stromoch sa akoby zmenili, boli zložitejšie a pripomínali slová alebo frázy. Mária sa ich pokúsila nakresliť, ale čím viac sa snažila, tým viac bola frustrovaná. Čieri, nechcú zostať na mieste, zamrmlala a odhodila svoj zápisník. Keď som ho neskôr zdvihol, kresby vyzerali úplne normálne, ale nemohol som sa zbaviť pocitu, že niečo na nich je nesprávne. 5. deň sme narazili na ruiny starých chatiek, zarastených machom a popínavými rastlinami. Bolo jasné, že sme blízko miesta, o ktorom miestni hovorili. Chátrajúce stavby vyzerali, ako by tam stáli celé stáročia. Medzi ruinami sme našli artefakty, nástroje, predmety dennej potreby a črepy keramiky, ktoré naznačovali, že tu kedysi existovala živá komunita. Neboli tu však žiadne stopy po jej obyvateľoch. Na jednej z chatiek bola vyritá znepokojujúca tvár s dutými očami. Podľa miestneho folklóru to mala byť
tvár strážcu tieňov, ducha, ktorý chráni mesto pred votrelcami. Keď sme sa na rytinu pozreli bližšie, pocítili sme nepríjemnú prítomnosť, ako by nás neviditeľné oči sledovali. Tomáš tviedil, že medzi stromami videl pohyb, ale nikto z nás nič nevidel. Jeho paranoja sa začala šíriť aj na nás ostatných. V tú noc začali sny. Tienisté postavy zaplnili moju myseľ, šepkajúc a vedúce ma po neviditeľných cestách. V sne som stál pred obrovskou čiernou vežou, ktorá akoby vibrovala energiou, jej povrch pokrytý žiariacimi runami. Každé ráno sme sa prebúdzali viac vyčerpaní ako večer, ako by nás niečo vyčerpávalo. Tomáš začal byť čoraz viac nevyrovnaný, prebúdzal sa spotený a mômlal o hlasoch a postavách, ktoré údajne stáli nad ním, keď spal. Lena si medzitým začala zapisovať svoje sny. Tviedila, že sa jej opakovane zjavuje zvláštna postava, oblečená v rúchu, ktorá ju vedie do hĺbky mesta. Je to ako sprievodca, povedala jedného rána, ale zároveň cítim, že ma klame. Mária jej odporúčila prestať si sny zapisovať, ale Lena len pokrútila hlavou. Na 6. deň sme objavili starobilý kamenný oblúk. Bol postavený z tmavého, svetlo pohkcujúceho materiálu, pokrytý symbolmi, ktoré sme nevedeli rozlúštiť. Po prekročení oblúka sa atmosféra dramaticky zmenila. Vzduch sa stal ťažkým a na les padlo neprirodzené ticho. Dokonca aj vtáky prestali spievať a šumenie lístia ustalo. Za oblúkom sme našli stratené mesto tieňov. Budovy boli postavené z neidentifikovateľných materiálov. Steny pokryté glyfmi pulzovali v zelenkastom svetle. Atmosféra bola nabitá zvláštnou energiou a my sme pochopili, že tu niečo prebýva. Mesto sa zdalo byť nekonečné. Budovy s pokrútenými oblúkmi, veže vyvrátené do neprirodzených uhlov a ulice, ktoré akoby nemali koniec. Každý krok, ktorý sme urobili, nás zavádzal hlbšie do spleti labyrintu. Lena, ktorá sa zdala byť najviac fascinovaná týmto miestom, tvídila, že runy na stenách jej hovoria. Tvídila, že ak by sme ich dokázali prečítať, odhalili by nám tajomstvá, ktoré toto miesto ukrýva. Tomáš, naopak, čoraz viac podliehal panike. Musíme sa vrátiť, opakoval, jeho hlas bol naplnený zúfalstvom. Toto miesto nás pohotí. Nie je tu nič pre nás, len smšiť. Jeho oči boli kôvavo červené od nedostatku spánku a jeho trasúce sa ruky prezrádzali, že jeho duševný stav sa zhoršoval. Mária sa snažila udržať tým pokope. Ak to miesto skúmali nejakí starovekí ľudia, museli tu žiť. Musíme nájsť centrálnu štruktúru. Niečo, čo nám vysvetlí, prečo tu boli a čo ich prinútilo zmiznúť. Jej hlas bol pevný, ale aj ona začínala pochybovať. Keď sme sa dostali hlbšie do mesta, začali sme pociťovať niečo zvláštne, ako by nás čas a priestor opúšťali. Každý krok pôsobil ako hodina a obloha nad nami sa zmenila z temnej šedy na neprirodzený otieň fialovej. Tieňové postavy, ktoré sme predtým videli len vo sne, sa teraz začali objavovať aj vo fyzickej realite. Boli to len myhnutia na okraji nášho zorného poľa, ale ich prítomnosť bola neodškriepiteľná. Na 7. deň sme narazili na čiernu väžu, ktorú som videl vo svojich snoch. Bola obrovská, doslova pohodcovala oblohu. Jej povrch bol pokrytý runami, ktoré pulzovali temeným svetlom. Zdalo sa, že samotná väža vydáva nízke dunenie, zvuk, ktorý sme cítili až v kostiach. Lena okamžite vyhlásila, že musíme vojsť dovnútra. Toto je jadro mesta, povedala, jej hlas naplnený nezvyčajným nadšením. Cítim, že tam nájdeme odpovede, Tomáš však odmietal ísť ďalej. Toto miesto je prekliaté, zašepkal. Ak do toho vstúpime, už sa nikdy nevrátime. Mária sa snažila upokojiť situáciu, ale atmosféra bola čoraz napätejšia. Rozhodli sme sa preskúmať okolie veže, ale nič konkrétne sme nenašli, len viac a viac runových symbolov, ktoré akoby menili tvar, keď sme sa na ne pozreli. Keď sa začala stmievať,
Rozhodli sme sa postaviť tábor neďaleko veže. Tá noc bola iná. Z oblohy zmizli hviezdy a všetko pohotila nepreniknuteľná tma. Naše lampy a baterky začali slabnúť, ako by svetlo z nich bolo pohocované neviditeľnou silou. Potom sme začali počuť kroky, ťažké, pomalé a pravidelné. Zdalo sa, že prichádzajú z každej strany. Tomáš stratil kontrolu. Rozbehol sa do tmy, kričiac o tom, že nás musia nechať na pokoji. Snažili sme sa ho zastaviť, ale zmizol za hranicou nášho dohľadu. Len o pár minút neskôr sme začuli jeho výkrik. Bolo to iné ako predtým, naplnené bolesťou, ktorá nám prenikla až do morku kostí. Potom zavládlo ticho. Zostali sme len traja, stiesnení a paralizovaní strachom. Keď sme sa pokúsili nájsť Tomáša, nenašli sme nič, žiadne stopy, len jeho čiapku pri úpetí veže. Lena, akoby poháňaná neviditeľnou silou, náhle vyhlásila, že musí vojsť do veže. Nedokázali sme ju zastaviť. Jej oči boli sklené, jej pohyby automatické. Akoby už ani nebola sama sebou. Keď sme nakoniec vošli do veže, pocítili sme, že všetko, čo sme doteraz zažili, bolo len predohrou k niečomu oveľa horšiemu. Vo vnútri veže bola obrovská sála osvetlená slabým zeleným žiarením. Na podlahe sa nachádzalo veľké kruhové zrkadlo, v ktorom sme nevideli naše odrazy, ale miesto toho akúsi temnú prázdnotu. Lena kráčala priamo k zrkadlu, ako by ju niečo ťahalo. Toto je pravda, zašepkala, skôr ako sa dotkla jeho povrchu. Zrkadlo sa rozvonilo a z jeho hebky sa začali vynárať postavy. Boli to tieňové bytosti, bez tvárí, ale ich prítomnosť bola dújvivá. Jedna z postav sa natiahla smerom k Lene, ktorá sa ani nepokúsila uísť. Zmizla v zrkadle a všetko naokolo sa začalo rúcať. Mária a ja sme utekali, ako by nám išlo o život. Z veže sme sa dostali len tak, keď sa začala rozpadávať. Keď sme sa obzreli, mesto bolo preč. Za nami zostal len prázdny les, tichý a nehybný. Nikdy sme nenašli Tomáša ani Lenu. Nikdy sme sa neodvážili vrátiť. Mária zmizla o niekoľko mesiacov neskôr, údajne potom, čo začala mať nočné mory o zrkadle. Ja som zostal, ale s pocitom, že ma niečo stále sleduje. Niekedy v noci počujem šepoty, ktoré ma volajú po mene. A viem, že sa tam jedného dňa budem musieť vrátiť.